Ahojte budúci novomanželia, jubilanti a všetci priatelia dobrej tanečnej zábavy. Moje meno je DJ Pali a som prioritne svadobný a zábavový DJ. Do roku 2024 som si dal taký záväzok, že odložím svoju hambu bokom, aby som vám mohol ukázať, ako vyzerá deň so mnou, že sa takto trošku postavím pred kameru. Ukážem vám, ako vyzerá deň, keď sa na akciu pripravujem, ako vyzerá moja akcia samotná. Dnes máme kombináciu DJ živá hudba. Ideme pre môjho kamaráta Ondra s jeho dcerou Simonkou, ktorí tvoria kapelu SO Band. Technika vzadu naložená, tak vás beriem so sebou. Sme v Záhřibách. Dorazil som Ondrovi, dáme si rannú kávičku, trošku povzbudenie po včerajšej akcii, preložíme veci do druhého auta a vyrážame za akciou. Tak nejaké finálne zhrnutie akcie po zhruba 26 hodinách. Na nohách už prichádza únava, ale to patrí k tomu. Za nás kolíba Sirex Záhřibá, maximálne top, príjemná obsluha, krásne to tam bolo nazdobené, výborné jedlo, ľudia sa skvele bavili. Čo hovorí za všetko, sme začínali o 4:00 po obede hrať a končili sme o 6:00 ráno. Maximálna spokojnosť na strane hostí a takisto aj na strane jubilanta, oslávenca. Tá vďaka, čo sa k nám dostáva ráno od vás, od ľudí, takto po akcii, to je ten motor pre nás, keď vieme, že to robíme dobre a že tí ľudia sa tam dobre cítili a kvalitne sa zabavili. Až do rána bieleho, ako sa hovorí. Dnes tam bol aj host večera Alan Mikušek s kapelou, ktorým sme zabezpečovali ozvučenie a osvetlenie. Za mňa to bol jeden parádny country koncert. Ja mám country muziku rád, takže som si prišiel aj ja na svoje. Ak náhodou ešte nemáte hudbu na svoju svadbu, jubileum alebo inú akciu, neváhajte sa ozvať. www.djpalirevaj.sk. Tam nájdete všetko potrebné popísané. Neváhajte kľudne zavolať, popýtať sa. Jeden telefonát vždy stojí za to. Ešte sú nejaké termíny aj na rok 2024 voľné. Som tu iba pre vás.